Šiesti zdravotnícki pracovníci Kovačického domu zdravia a príslušnej pohotovostnej služby, ktorí doteraz pracovali podľa dočasnej pracovnej zmluvy, s riaditeľom tejto zdravotníckej ustanovy Predragom Vinkovičom podpísali pracovné zmluvy na neurčitú dobu. Za posledné 2 roky do stáleho pracovného pomeru Dom zdravia Kovačica prijal úhrne 24 pracovníkov. Tentokrát zmluvy podpísali dvaja lekári, dve zdravotné sestry, jeden vodič a jeden administratívny pracovník. Pre nás je toto veľmi dôležité, majúc na zreteli súčasnú situáciu, keď je hlavným problémom zamestnávanie zdravotných pracovníkov. Nám sa to podarilo prostredníctvom ministerstva zdravotníctva a samozrejme s pomocou miestnej samosprávy, bez ktorej angažovania by sme to nedokázali urobiť a Dom zdravia teraz má celkovo 124 zamestnancov. Máme nárok na 136 a budeme tak žiadať ďalší 5. záchranný tím pohotovostnej služby a jedného lekára. Musím povedať, že sme dostali aj dve špecializácie, a to detskú stomatológiu a gynekológiu, ktoré dúfam, že skončíme v apríli a že pošleme týchto dvoch lekárov na špecializáciu. Takže budeme mať celkom 5 ľudí na odbornom zdokonaľovaní svojich znalostí. Chcela by som poďakovať celej úprave Doma zdravia, že mi umožnili, aby prišlo do tohto dňa. 6 rokov. Povolanie zdravotnej sestry je vysokohumánne. Jeho cieľom nie je len rutinný sled práce, respektíve praktických ošetrovateľských postupov. V tomto povolaní ide o komplexné poskytovanie ošetrovateľskej starostlivosti, ktorú pacient vyžaduje. Najviacej skrz pomoci ľudí, aj pogotovo za to, že robím v chytnej pomoci, kde to iziskuje akože väčší nápor aj špecifičná robota, aj humanosť na prvom meste. Práca sestry v pohotovostnej službe je dosť náročná. Pracuje sa v zmenách a k tomu okrem ambulantnej formy poskytovania služieb vyžaduje si aj terénnu. Veľmi sa mi páči. Páči sa mi, znamená celokupný kolektív, sama moja smena, robota, zadovoľná som. Domu zdravia podľa riaditeľa Vinkoviča chýbajú lekári špecialisti v odbore internej medicíny, gynekológie, psychiatrie a ORL špecialista.